Ústne podanie histórie či tradície je najznámejším prejavom ľudovej tvorivosti. Pred viac ako storočím to bola nutnosť pre častú negramotnosť. V dnešnej dobe sa takto odovzdávajú historky zo života zaujímavých ľudí v obci. 24 najstarších obyvateľov Fintíc pri Prešove oslovila lingvistka z Prešovskej univerzity, aby zachovala ich výpovede a spomienky na uplynulých 100 rokov života našej ríši. Co sme boli 4 kamarátky, to všetko išlo do každú nedeľu do druhého domu. No a tam sa už zabavialo. Prvý televízor mala rodina Demeterová, vždy mali plný dom divákov, delili sa s nimi aj o jedlo. Takýto ústny prameň je ďalším zdrojom informácií pre historika a získavame z neho presne to, čo v tých archívoch chýba. Učitelia po vojne boli prísni, ale aj zásadoví. Taká bola aj učiteľka Zlatica Vašková. Pre trojku si je žiak Viktor Tuhrin natrus nožikom rozrezal sveter, aby nemusel vystupovať na školskom vystúpení, ale nezabralo to. Bola to vlastne výchovná lekcia. Pani učiteľka to aj tak zbadala a dala ho vystupovať aj napriek tomu, a keď to teda zbadala jeho mama, veľmi sa hanbila a samozrejme mu to doma potom zrátala. Do 40. rokov minulého storočia žila v obci grófska rodina Jánoša Máriu Šeneja. Z tohto obdobia má obec desiatky fotografií, ktoré doplňa rozprávanie Fintičanov v bádateľskom denníku. Môžeme to vnímať nielen ako veľmi zaujímavé čítanie príbehov z minulosti, ale aj ako zachytenie šarišského nárečia. Co se vy, boli i my. A co sme my, budzece i vy. A takto sa s ním popasovala lingvistka. Ide o motto z knihy jej bádania. V preklade to znamená, čo ste vy, boli sme aj my, a čo sme my, budete aj vy. Diana Murdziková, RTVS.